Som tak túžil umožniť vlastne tým deťom aj nejakú zvláštnosť, nejakú kuriozitu, a tak ma napadlo práve urobiť aj jazykový tábor. Nedarilo sa mi to mnohé roky, ale tentokrát sa to podarilo práve v spojitosti s takými mojimi dobrými známymi. Tá hlavná myšlienka hovorí: iný ako ja a predsa v ňom vidím seba. Čiže pre mňa je dôležité, aby mali takúto zvláštnosť, ako je jazykový tábor, ale musí byť aj naplnený duchovnom. Čiže inak povedané, tábor, ktorý dáva aj také veľké vznešené ideály. Naši lektori pochádzajú zo Spojených štátov amerických. Sú to traja mladí absolventi katolíckych univerzít. Nebolo ľahké nájsť tých ľudí, oslovila som viacerých. Takže títo traja, ktorí nakoniec prišli, pochádzajú z Floridy, z New Jersey a z univerzity, ktorá je v Ohiu. Sú to pedagógovia, ktorí pôsobia ako pedagogickí pracovníci na základných školách, stredných školách a na vysokej škole. Napkin. All right. Napkin. Duck. I want to be the goose. Goose. I want to be the goose. But to us. But yes. No, no. When somebody touch the line, he die. Tábor je zábavný, robíme tu veľa zábavných teda vecí, hráme rôzne hry, učíme sa po anglicky a aj tancujeme. A že som si mohol tento tábor učiť a že sme mohli hrať rôzne hry a naučiť sa viacej z angličtiny. Poznám sa veľa kamarátov nových, nové slovíčka po anglicky, som veľa hier nových a je tu dobré. Tak tábor sa mi veľmi páčil. Boli tu nové kamarátstva. Niektorí prvýkrát hovorili s Angličanmi, akože s normálnymi. Učili sme sa nové slovíčka, stretli sme nových ľudí, detí. Naučil som sa veľa nových vecí, našiel som si tu nových kamarátov. Máme tu aj dobrých lektorov a najviac, čo sa mi páčilo, že sme sa stále modlili. Podľa mňa je to vynikajúca myšlienka, pretože spôsob, akým prebieha výučba do poludnia, čo je formálne vyučovanie, je v prirodzenom vlastne hovoriacom
prostredí s využitím komunikatívnych metód, čiže deti majú možnosť prirodzeným spôsobom si osvojiť nové poznatky z angličtiny od vlastne rodiny hovoriacich pedagógov, ktorí majú vzdelanie na to, aby vyučovali anglický jazyk, takže majú skúsenosti aj s deťmi týchto vekových kategórií, ktorých sú a ktorým sa venujú. Keďže tu nikoho nepoznala, okrem nášho pána farára, ktorý ju krstil, mala som teda veľké obavy, že či to vôbec zvládne bez plaču. Veľmi sme boli spokojní. Najdôležitejšie dieťa, keď ono je spokojné, tak aj my sme spokojní. Bolo veľmi dobre, ďakujeme. Hlavne pánovi dekanovi Ludovitovi Pokojnému. Dobre, super, všetko perfektné, všetko ideálne, tak, jak malo byť, organizácia vynikajúca. Do budúcna rád by som, len samozrejme všetko to závisí aj od financií, pretože príspevok, ktorý dávajú rodičia za dieťa, samozrejme nestačí na pokrytie všetkých nákladov a ja musím saňať rôznych sponzorov, ktorým chcem aj v tejto chvíli poďakovať, lebo tie náklady naozaj sú veľké. Keď má prísť niekto zo zahraničia a neustále rozprávať v tom jazyku, aby tie deti sa naozaj posilnili v tom jazyku, tak toto si vyžaduje naozaj veľké financie.